Prajem, alebo deň, takže pokúsime sa postaviť postieločku. Mierne ju roztiahneme a pohybom hore nájdeme si stred, takto ako je, ideme hore. Hop, a takto to musí šťuknúť. Znovu postavíme druhú menšiu stranu, chytíme pekne, šťuk a máme to hore. To isté spravíme s bočnicami. A hop, šťuk. A teraz spodok zatlačíme na pevno a postielka je hotová. Samozrejme, na to ešte ide pevná časť, na ktorom potom bábätko spí a týmto sa to na suchý zisu ťahne. Teraz to skúsime rozobrať spolu. Najdôležitejšie je, prvý moment chytíme toto za uško, potiahneme hore, čo to dá a ideme na bočné strany. Prvá strana. Podľa možností my sme vždy zvykli začínať s malými stranami. Druhá strana a bočné. A postielka je vložená. A teraz už len v podstate toto dáme a suchým zipsom pritiahneme, ale to už myslím.